OK, takže ahojte ľudia. Dneska sa rozhodne, či budeme modrí. Jasne, že som si našla deku tú hru pre vás, že by som mala natočiť. A už teraz budú lepšie vychádzať videa. Mám na tričko mi ukradlo tričko. Na formy ukradlo tričko. OK, takže prvé logo máme TikTok. To je úplne to isté. No, ale. Tu je to biele. A tu je to čierne. Takže toto je od čierneho. No, Apple mám. Nemám Apple telefón. Takže jasné, že je to toto tu. Ja to mám normálne na druhú stranu. Takže je to toto. Dobre, trošku to dváka možno. TikTok nemám. Je to toto tu. Bol som dvakrát vo McDonalde. Amazon je toto tu. Netflix mám, ja nastavený toto. Nike, to vyzerá skoro tak podobne. Barbie. Jasné, že to je modré. Keď chcete druhú časť tam, tak potom by sme mohli tamto. Potom by to bude na časti, podľa mňa, lebo to nedáme všetko dneska. Coca-Cola bude toto tu. Jednoduché. Adidas. Uni. Taco Bell. Toto nepoznám. Pána. Xbox, toto poznám. To je jasné, že musím poznať toto. Pepsi na. Kúkaj sem, prečo ide tam. To je slička. To sličku mám. To je toto. Tu. Mám playko mám, ale toto je staré playko. Počkaj, čo? No ja vo starým playku sa nepoznám. Toto je to. Sice tú pizzeriu nepoznám, ale viem, že je tu písané. Mercedes. Tento tu není. Je tento tu. BB. Toto tu. Ferrari. Som dosť dobrý autičkár. Je to toto tu. Android. Toto tu, lebo tlumačiarka nie tu. Tak. Nintendo mám ja, takže je to toto tu. Som na 122. OK, Roblox. Teraz hrajem Roblox, prečo to tam dali? To je jasné, že toto. YouTube na to natáčam, takže nebojte sa. Je to toto. Ale to keď má vyzerať dokeď. Tak robí aj správne, Facebook nedávam. Nemám veľmi poriadne. Ako mám, na tento počítači si píčem s kamarátmi takedy. Ale inak stále na mobile. Relax, to je toto so s tými bodkami. Sprite. Toto. Volvo. Ja som dosť dobrý autičkár, ale je to toto. Lange. Toto. Hop, Harry Potter. Toto. Pozeral som Harry Pottera. Adventuras. Toto. Oreo. Toto. Puma. Tu je hora, je dole. Red Bull. Tu. Red Bull ešte ja nemôžem. Čakaj, to zakliknem. File je toto, Snickers je toto. Tak a teraz Subway. To je tu. Ja som to vedel, on tam si zomrel.
Fuf, to je, počkej, to je to isté. Discord. Tu ja nemám, ale môžete mi dať odber namiesto Discordu. Mogę se... No chodź, no chodź. No chodź. Chodź no. Jeszcze musimy... Ha. Czekaj. Co? No tak, bo krasno wszystko za mną. Lewis, to ja mam taką znaczką. A, to jest to. Tak, dobra, ja idę to. Ja nie potrzebowałem skip stage. Teraz sobie kupił Robuxy. Nie chcę nic kupować. Fuf, Bentley je toto, bo wiem, że ma taką jak... O, ci, nie wiem. To nie poznam, nie są Ameryczan. KFC. To jest to. Gatorades. To vôbec nepoznám, čo to je. Ale podľa mňa je to... Počkaj, ja som na konci. OK, takže 6 minút nám to trvalo. Keď a ja sa budem ďalšieho dielu tešiť. A je to tento tu, kde je Joy. Potom toto tu blbosti. A za 6 minút je rekord. A proste, ty mi to nestane na hlave, hej. Nebudeš u kamery. Nebudeš u kamery. Nebudeš u kamery. Vypadni. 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 Tak. A nechoď u kamery. A keď sa vám toto videjko páčilo, tak dajte odber. Kto nemá na tomto videjku like, aj na všetkých, tak dajte like. A proste, zdravím vás u ďalšieho videa. Pozdravujem rodičov, pozdravujem vás. A vy sa tešte na ďalší diel. A to bude zase toto. Teda aj tak nemám čo natáčať. A 6 minút je môj rekord. Takže zatím ahoj.